aby slovenská vláda takto závidela šál, ktorý je krásny, nádherný, ktorý by som si aj ja dal kľudne na seba, keby som mal takú možnosť taký šál si niekde kúpiť, tak jednoducho ja neviem, prečo tu niekto z toho robí nejaké teátro. Prečo tu z toho robí niekto nejaké divadlo. No a ako čerešnička na torte je to, že Danko sa vyjadril, že ak po tomto obrovskom trapase, ktorý spôsobila vláda, ktorá začala kritizovať, že teda čo sa tu deje v Maďarsku s Orbánom a proste ako je možné, že takýto šal si dal, tak Danko sa stavil údajne, že teda ak na najbližšie stretnutie V4, ktoré bolo minulý týždeň, donesie náhodou Heger čistým omylom slovenský šál so slovenskou vlajkou a nejak ho bude hrdo chcieť odovzdať Orbánovi, aby teda Orbán nezabudol, že vlastne Slovensko je v susedstve, tak vlastne, ak by sa toto učinilo podľa slov Danka, tak teda povedal, že sa ostriha do hola. Túto stavku prehral, pretože domýšľal zrejme dobre, Heger to spravil, na V4 mu to v piatok odovzdal a Danka sme videli holého, teda na holo. Inak škoda, že nebehal ako pročko, jednoducho po tom námestí, možno to by bola lepšia podívaná vidieť Danka, ako beha holý po námestí, ale keď sa tak na to pozerám, že aj mu to celku pristane takto chodiť bez vlasov, pretože tak či tak tam moc toho nemal a myslím si, že vyzerá v celku. No. Ďalej treba povedať, že tento šál spôsobil medzinárodný škandál a stále mi nejde do hlavy, prečo oni sa toho tak chytajú a prečo oni nedajú tomu Orbánovi dýchať. Oni jednoducho proste závidia tomu Orbánovi, že Orbán je majster slova, majster politik, že on jednoducho v tej Európskej únii si na hlavu srať nenechá. To znamená, že ukázal svoju silu a toto všetkých pohoršuje a rozhorčuje, že ako on si to vlastne môže takto dovolovať. No a ja mu neodkážem nič iné, len to, aby naďalej pokračoval v týchto veciach. A skutočne najlepšia podívaná bola, keď Heger s tou paprčkou išiel podávať ruku Orbánovi a darovať mu ten šál, že ako ťažko mal Orbán tohto Edka v pitvore. Tak to bolo vidieť, ako ho má tak ťažko v paži. A ten len tú paprčku podával a načahoval ju, aby sa náhodou Orbán aj na ňo pozrel a ten sa pozeral úplne inde a mal ho úplne na háku. Zase je vidieť, že zrejme Edko prišiel podgurážený aj na túto V4, pretože on vôbec, ale vôbec nepochopil význam Orbánovho gesta. Orbán si určite v hlave povedal: ach bože Slováci, čo za chujov vy tam na tom Slovensku volíte. Nerobte svetu už väčšiu hanbu. Ani dnes Čaputová neprehovorila do duší lekárov, ani do duši pacientov, ani do duše tejto vládnej koalície. Opäť to hodila za hlavu a ona jediné, na čo sa zmôže, si tú napoleonovskú kobylu, teda riť som chcel povedať, vozí v tom vládnom aute. To je jediné, čo ona dokáže. V pohodlíčku, v bavlnôčke, v šatvočkách, s novým účesom a s LGB vlajočkou behať po Slovensku ako taká pošahaná slepica.